Ahojte, vitajte na kanáli Urob si sám. Dnes vám ukážem, ako si môžete ušiť takúto krásnu čelenku s uškami. Dá sa používať ako kozmetická čelenka alebo ako súčasť kostýmu. Najskôr si ukážeme, čo budete potrebovať. Samozrejme, budú to ako vždy nožnice na látku, krajčírsky meter a špendlíky. Potrebujete niť vo vhodnej farbe k látke. Zíde sa vám aj takáto krieda na látku. Budeme potrebovať širšiu gumu, aby sme vzadu mohli čelenku pekne upevniť. No a kto chce, môže uška aj spevniť flizelínom. Čo sa týka látky, môžete si vybrať ľubovoľne. Treba dávať pozor, aby to bolo niečo, čo dobre drží na hlave, na vlasoch a čo neelektrizuje. Ja som si vybrala takýto fleece, je to príjemná, mäkká látka a pekne vyzerá. Dá sa použiť aj pliš, alebo v podstate napríklad aj frotte látka. Môžete využiť aj starý uterák. V prvom kroku si vystrihneme prednú časť čelenky, to je tá, kde budú uška. Kvôli tomu si musíte odmerať hlavu, aby ste vedeli, koľko má mať ktorá časť. U mňa potrebujem celkovo 60 cm približne a preto som zvolila na prednú časť dĺžku 35 cm a na zadnú časť s gumičkou 30 cm. 1,5 cm samozrejme na zašitie. No a tá zadná časť bude kratšia, pretože bude nenápadnejšia, keď tá predná časť bude teda dlhšia, nebude vytrčať. Začneme prednou časťou čelenky. Bude mať 35 cm a 1,5 cm na zošitie. Šírku si môžete vybrať tiež podľa seba. Ja by som to chcela mať 7 cm na šírku. Samozrejme, bude to dvojmu, preto potrebujem 14 cm plus kúsok na zošitie. Preložím to na seba a v jednom kúsku si teda vystrihnem celý ten kus. Premeriam si 35 cm a na šírku 7 cm plus niečo na zošitie. Označím si to a vystrihnem. V ďalšom kroku si môžeme vystrihnúť aj ten zadný diel. To je to, čo bude vzadu zosilnené v podstate gumičkou. Bude to na krku, aby čelenka držala. Rozhodla som sa pre dĺžku 30 cm. Počítam s väčšou časťou látky, pretože sa to v podstate nariasi. Čo sa týka šírky, malo by to byť výrazne užšie. Preto som zvolila šírku približne 2,5 cm plus teda šerf, takže 5 cm plus kúsok na zošitie. Vystrihnem si teda ďalší kúsok, preložím si to dvojmo na seba, premeriam si hneď takto šírku a dĺžku. No a keď mám obidva kusy látky vystrihnuté, môžem začať pracovať s uškami. Dôležité je, aby mali všetky kúsky, ktoré vystrihnete, rovnakú veľkosť a teda aby boli aj symetrické. Ja som si zvolila kúsok kartónu tvrdého papiera a vystrihla som si takéto uško. Najskôr som si ho nakreslila a zvolila som si takéto špicatejšie uši. Chcela by som, aby to vyzeralo ako mačacie uška. Tak toto preložíte na poli a uvidíte, či to máte symetrické. Keď máte šablónu hotovú, u mňa teda napríklad 5 cm šírka a 4 cm výška, môžete to hneď položiť na látku, nechať si tam cm na zošitie a obkresliť. Ak to chcete mať celé trošku rýchlejšie, môžete samozrejme preložiť látku cez seba a vystrihnúť súčasne obidve uška. Potrebujeme dve čierne uška a dve rúžové.
Mám hotové všetky 4 uška, teda vystrihnuté, budem ich zošívať. Vezmem si jedno čierne, jedno ružové uško, položím ich na sebe líce na líce a zošijem ich, to znamená takto kompletne dookola. Túto spodnú stranu nechám otvorenú, aby som to celé na záver prevrátila. Uška sú hotové a môžeme ich hneď prišiť na vrchnú časť čelenky. Dôležité je, že ich tam, tie uška, budeme hneď vkladať a zošívať. Preložíme si tú prednú časť čelenky, tak aby sme ju zložili takto líce na líce a uška v podstate schováme dovnútra. Prešijeme to, celé to prevrátime a uška už budú hore. Dajte pozor, aby ste si dobre premerali, ako ďaleko od seba chcete mať uška. Dávam ich trošku nadol, aby tam bolo miesto na zošitie a čo sa týka odstupu, chcela by som, aby to malo odstup 7 až 8 cm. Takže si to hneď uložím, látku preložím, celé si to zošpendlím a takto pekne dookola si to zošijem a obnitkujem. Keď máme prednú časť čelenky s uškami hotovú, môžeme sa venovať zadnej časti čelenky. Zadný diel, ten bude teda na krku, v podstate na zátilku. Najskôr si zošijeme ten zadný diel preložený na polovicu a obrátime. V ďalšom kroku navlečieme gumičku do tohto zadného dielu. Mám tu zatvárací špendlík a pomocou neho navlečiem gumičku do tejto časti. Dôležité je povedať, že keď pracujeme s flísom alebo pružnou látkou, vždy je to veľmi elastické a dôležité je, aby išiel ten šev rovno, aby bol dlhý ako látka, aby sa nám to nekrížilo a nevlnilo, mohlo by sa to roztrhnúť, pretože je to pružné. No a teraz môžeme prevliecť túto gumičku a spojiť to. V ďalšom kroku zašijeme z jednej strany gumu do látky, takže to v podstate uzavrieme, bude to tam napevno. No a potom si pekne látku nariasime cez gumičku, aby sme mali výsledný efekt, aký si želáme a dĺžku, akú potrebujeme. Bude to takto prúžiť, bude to flexibilné, čelenka bude príjemne držať na hlave a bude to dostatočne tesné, bude dobre držať. Musíte to samozrejme vyskúšať každý na sebe, akú dĺžku potrebuje. Potom to môžete prešiť aj z druhej strany, odstrihnúť gumu a zošiť obidva diely. Teraz máme prednú časť čelenky a zadnú časť čelenky hotovú. Môžeme ich zošiť. Vezmeme si túto prednú časť, ako vidíte, je tam šev a vidieť ho v strede, je to kvôli uškám. Je to teda viditeľné, ale to neprekáža, inak by sme tam tie uška nevedeli dať. Teraz si to prevrátime a z jednej otvorenej strany látku zahneme trochu dovnútra, aby sme mali pekné ukončenie.
No a teraz vezmeme zadný kúsok čelenky. Ten je prešitý a vytrča tam teda kúsok látky, pomocou ktorej schováme vlastne ten kúsok dovnútra. No a máme viacero možností. Buď to len takto vložíme dovnútra a môžeme to prešiť takto pekne dookola, do hranata, dalo by sa povedať, alebo to nariasíme. No a ja využijem tretiu možnosť, zahnem tieto bočné rohy dovnútra, aby neodstávali, ale bude sa tá čelenka pekne zužovať a takto to povrchu prešiem. Pôjde to tak, prirodzene sa to bude zužovať. Ak máte hrubšiu látku, treba dať pozor, keďže tam dovnútra zahnete ten okraj, môže to byť príliš hrubé. V tom prípade môžete vystrihnúť trojuholníček látky a až potom to zohnúť. Toto urobíme z jednej strany a samozrejme aj z druhej strany a budeme hotoví. Tu vidíte hotovú čelenku s uškami. Ja musím povedať, že som veľmi spokojná s výsledkom. Páčia sa mi tie uška a veľmi pekne aj sedí. Samozrejme môžete zvoliť vlastný tvar ušiek, dlhšie, menšie, oblejšie. Je to na vás. Farbu samozrejme vyberte podľa toho, čo bude stvárňovať vaša čelenka. Dúfam, že sa vám video páčilo, nezabudnite na like, odber a stlačte aj ten zvonček, aby ste nezmeškali ďalšie moje videá. Ahojte!